Dobrý deň, vážení diváci, vítam vás pri kultúrnej relácii dvojtýždenníku Kultúra s Maňom. Budeme sa venovať záveru prázdnin, posledným dvom týždňom augustovým a rôznym kultúrnym podujatiam, ktoré nás v tomto čase čakajú. Verím, že si z našej ponuky budete vedieť vybrať. V štúdiu vítam teraz Milanu Jutkovú, riaditeľku Mestského kultúrneho strediska v Rimavskej Sobote. Takže Milanka, vítaj u nás a nech sa páči, máš slovo. Ďakujem pekne za privítanie. Budem vám rozprávať. My, a to si už naše vzácne publikum isto všimlo, sme pripravili také vcelku bohaté a chrumkavé kultúrne leto Hodart. Toho roku je, si myslím, že taký plnší a pestrejší a viac farebnejší, ako býval doteraz. Ten projekt Lipa spieva Lasicu vznikol okolo roku 2013. Vyšlo CDčko s týmto názvom, platinový predaj dokonca dosiahlo. A potom nasledoval ďalší projekt, do ktorého Lasica pre Lipu vytvoril 14 lasičích textov, takých preňho typických. A tie, myslím, zaznejú v Lipovom skvelom podaní aj teraz. Nie, myslím, to zaznejú, to je istá vec. A keď bude všetko, ako má byť, tak nám sa podarí geniálne spojenie dvoch odlišných svetov. Rastlinnej ríše a živočíšnej ríše. Kde v rastlinnej ríši bude mystický, symbolický strom a aromatická čajovina na jednej strane a drobné stavovce a vzácne kožušinové zviera na strane druhej. Tak teda, priatelia, 26. augusta v Čiernom Orli Lipa spieva Lasicu. Dúfame, že tá Lasica neobhryzie Lipu, ale tak možno, že v rámci nejakého humoru a hlavne v rámci absurdného humoru, ktorý pán Lasica používa, by to aj nebola zlá vsúka. No ja som spomínal aj kino Orbis. Dokonca s kinom Orbis sa spája Bolšoj teatr z Moskvy. Takže vlastne o čo pôjde? Čo to bude za... Hádam len, nepríde ku nám Bolšoj teatr, lebo neviem, či by sme ho tam do toho kina zmestili. Iba sa vy nič nebojte, na nás sa spoľahnite, Bolšoj teatr, balet Bolšoj teatr bude v Rimavskej Sobote. Aby sme zmiernili šok z nástupu do školy, tak v kine v Rimavskej Sobote 1. septembra, ale urobíme, čo sa dá, 1. septembra o 18. hodine bude priamy prenos baletu Bolšoj teatra, ktorý bude uvádzať baletnú inscenáciu Shakespeareovej komédie Skrotenie zlej ženy. Tak my, realisti, vieme, že to bude jeden zdárny pokus, v ktorom šéf baletu monackého baletu inscenuje Shakespeareovskú komédiu a Bolšoj teatr, respektíve balet Bolšoj teatr, nám dá šancu uznať, že nielen v klasických dielach, ale aj v novodobých naštudovaniach vzácnych a vážnych kusov, hoci v tomto prípade je to komédia, dokážu byť bravúrni majstri. Takže ďalšia špecialita pre vás, priatelia, Bolšoj teatr a Skrotenie zlej ženy. No, samozrejme, termín, neviem, či sme povedali divákom. 1. september. 1. september, kino Orbis, 18. hodina. Ten september teda v kalendári začína 1. a Skrotením zlej ženy. Ale my hneď 2., a to by bola škoda nepovedať, máme ďalšiu špecialitu. A to vám je akustický koncert EMT Smile. Ono sa to číta asi inak. Ale v každom prípade Ivan Tázler v akustickej, takej inej než koncertnej verzii, bez použitia elektrických nástrojov, v takom teatrálnejšom duchu, kde bude sa viacej hovoriť a veľa hrať, prichádza k svojim divákom s atmosférou mrazenia a husej kože, ktorú si nadobudol v spolupráci s Lučnicou v tom programe, ktorý bol taký vychytený pred pár časom na Slovensku. Takže tak si myslíme, že aj toto by mohlo byť pre našich vzácnych divákov niečo také ako lahvotka. No, v podstate tie live koncerty
viacerých muzikantov vyznievajú niekedy naozaj lepšie ako, ako tie nahrávky, alebo, alebo keď celá kapela je elektronicky zapojená a všetko to drní a hučí. No dobre, tešíme sa na všetky tri akcie, tešíme sa aj na september, aj keď začína škola. No ale my už do školy nechodíme, alebo keď chodíme, tak sa nemusíme učiť. Tešíme sa vôbec na záver celého kultúrneho leta, aj keď toto ešte nie je záver. To je záver len v rámci augusta a potom v septembri pokračujeme ďalej. No a toto bola, tiež sa tešíme, že tu bola Milana Jutková, riaditeľka Mestského kultúrneho strediska v Rimavskej Sobote. A ja sa teším na to, že prídete na naše podujatia. Ďakujem pekne. Milí priatelia, keďže prší a je druhá polovica augusta, zdalo by sa, že sa nič nebude diať, ale deje sa veľa vecí. A o jednej takej zaujímavej akcii nám prišiel porozprávať aj predseda model klubu v Rimavskej Sobote, Michal Juršík. A budú to konkrétne majstrovstvá Slovenska, v čom to už nechám na ňo. Vítaj u nás, Miško, a teda oboznám našich divákov o akcii, ktorá sa blíži. Rád by som privítal hostí na Kurinci 3. a 4. septembra v areáli Chate Ryba na plážovej časti, kde sa odohrajú majstrovstvá Slovenska v lodnom modelárstve a taktiež aj druhý ročník memoriálu Ondreja Mišáka. Kto to bol vlastne Ondrej Mišák? Pripomeňme našim divákom, ktorí nevedia. Ondrej Mišák bol dlhoročný kamarád a priateľ, kolega modelár, ktorý umrel 2 roky dozadu. A vzhľadom na to, že sme spolu veľa súťaží pochodili, veľa skúseností sme si vymenili, tak sme si chceli uctiť jeho pamiatku týmto memoriálom. Tak to je krásne gesto. Myslím si, že takýmto spôsobom jeho meno sa poniesie ďalej a aj význam toho, čo robil. Na tejto súťaži na Kurinci 3. a 4. septembra, čo všetko budú môcť diváci uvidieť? Aké súťaže, aké modely? Diváci budú môcť vidieť rôzne plávajúce modely lodí, či to už budú stavebnice poskladané zo škatule, alebo hlavne vyrobené modelármi na kolene, ktoré si sami zostavili. Budú to modely rôznych plachetníc, funkčné párníky s párnymi strojmi, možno prídu aj dáke ponorky. Dobre. No a ešte taká informácia by bola možno zaujímavá, z ktorých miest sa zúčastnia tejto súťaže pretekári alebo účastníci a či budú aj zo zahraničia? Tak o našej súťaže sa každoročne už tradične zúčastňujú kolegovia z Maďarska, z maďarského OZD-u, z Miškolca, poprípade aj z Budapešti. A zo slovenského zastúpenia to bude Rimavská Sobota, Bratislava, Stupava, Galanta, Bojnice, Komárno. Tá, asi som všetky mesta videl. No, tak slušné zastúpenie, dokonca aj zo zahraničia, takže môžeme kľudne povedať, že je to s medzinárodnou účasťou. Bude to 3. 4. september na Kurinci. Na Kurinci od 10. hodiny do obedu. Od 10. hodiny. A môžu si niekde ešte diváci nájsť informácie aj bližšie? Plánujem urobiť event na Facebooku. Ešte konkrétne neviem, ako to dám na ten internet, dobre, tak budem čiže, informovať. Čiže na Facebooku, na evente tak. Sa vlastne dozvedia. Ano, ďakujem veľmi pekne, to bol Miško Juršík. Ďakujem pekne. Predseda model klubu v Rimavskej Sobote. Ďakujem pekne za pozvanie. V štúdiu teraz vítam docenta doktora akademického maliara Štefana Baláža, ktorý učí na Vysokej škole v Banskej Bystrici na Akadémii umení. A prišiel nám predstaviť vlastne výstavu, ktorá z tejto akadémie zavítala do našej galérie. Volá sa to Maľba BB. Vítaj, Pišta, v našom štúdiu. Mohol by si nám teda povedať, o akú výstavu a prečo vlastne takáto výstava sa v našej galérii objavila? Je to výstava v podstate katedry Maľby z Akadémie umení, presnejšie z Fakulty výtvarných umení Akadémie umení v Banskej Bystrici. No, prečo sme sa takto rozhodli? Bolo to také kolektívne rozhodnutie, lebo naša katedra Maľby v podstate ešte nikdy nemala takú spoločnú výstavu pedagógov. Ďalší dôvod je aj ten, že budúci rok je 20. výročie vzniku alebo založenia Akadémie umení v Banskej Bystrici a zároveň aj katedra má 20 rokov. Nebolo možné technicky a z iných príčin ako doniesem všetkých bývalých pedagógov, všetkých tých, ktorí sa na rok, na dva
tam ukázali, odučili si niečo, dokonca aj tých takých kmeňovejších autorov a pedagógov, ale sme sa dohodli, že tak, že v tomto prípade budeme vystavať my, ktorí tam ako učíme, my šiesti pedagógovia, plus sme si pribrali ešte troch našich denných doktorandov, ktorí sú síce ako študenti 3. stupňa štúdia, ale zároveň majú aj pedagogické povinnosti na katedre a ich činnosť, ich umelecká činnosť je takisto hodnotená, zaratúvaná do výkonu katedry. Sme sa rozhodli, že trošku sú pedagógovia, oni tak aj oni vystavujú. Môžeme teda povedať našim divákom aspoň mená tých vystavujúcich autorov. Viem, že niektorým možno nebudú nič hovoriť, ale myslím si, že patrí sa predstaviť. No už treba povedať, že sme tam, dá sa povedať, také 2-3 generácie pedagógov. Najstarší sú profesori Stanislav Balko a Ľudovít Hološka, ktorí sú v podstate takmer od začiatku prítomní na tejto katedre. Najmä profesor Balko z Banskej Bystrice, ktorý viac menej svojím spôsobom znovu založil Fakultu výtvarných umení po tých počiatočných nejakých ťažkostiach, ktoré sprevádzali túto školu, ktorú si možno aj pamätáte, ale vďaka nemu ako tá fakulta prežila, nadobudla postupne také to dnešné renomé, že patrí do takej tej takmer špičky, by som povedal, umeleckého školstva. Pohybujeme sa v rôznych hodnoteniach niekde v polovici tých najlepších fakult umenia na Slovensku. No profesor Hološka je tam tiež takmer od začiatku, je to aj spolu s profesorom Balkom, sú to významní autori už také tej staršej generácie, 70-tnici, ktorí naozaj už sa zapísali do dejín slovenského výtvarného umenia. Potom tam máme autorov takých, no, už nie takých mladých, ale ešte nie takých starých, ako som napríklad ja, 50-tníkov, doktora Hnata, Milana Hnata, autora tiež z Banskej Bystrice. A potom nasledujú ako tí mladší, to sú takí tí 40-tníci, ktorí sú predstaviteľmi toho takého nového postmaliarského maliarstva, ako sa tomu dneska hovorí, Rastia Podobu, Jana Triašku, ktorí sú ako, tiež ako úspešní, aktívni veľmi. Ak si chcete pozrieť v galérii napríklad modernú podobu ako krajinomalby, tak odporúčam Rastia Podobu si pozrieť jeho obrazy, ktoré sú veľmi známe. Vystavuje v podstate po celom Slovensku, v celej Európe. A takisto Jano Triaška je taký veľmi kreatívny autor s rôznymi podobami svojej tvorby. Naši doktorandi to sú v podstate začínajúci výtvarníci, ale už s istým renomé, s istým nejakým životopisom za sebou. Treba si to do galérie na hlavnom námestí 5 tu v Rimavskej Sobote, treba si to ísť pozrieť. Výstava je otvorená ešte do 9. septembra a presvedčiť sa na vlastné oči, že ako to tam vyzerá. No, takže je nám jasné, že na hlavnom námestí číslo 5 si nájdeme túto zaujímavú výstavu ešte do 9. septembra. Keď sa pohybujete na hlavnom námestí, musíte niekde prečkať. Je najlepšie ísť do galérie, je tam najpríjemnejšie, je tam úplne iná klíma ako na tom horúcom námestí, hlavne keď teda svieti slnko. No a pozvánku na to nám priniesol docent doktor Štefan Baláš, akademický maliar, ktorý je náš Rimavsko-Soboťan, ale zároveň učí na Akadémii umení v Banskej Bystrici. Ďakujem, Štefan, ešte raz. Ďakujem za pozvanie. Milí diváci, to bolo z našej kultúrnej relácie, kultúrneho dvojtýždenníka Kultúra s Maňom všetko. Dúfam, že si z našej ponuky kultúrnych podujatí budete vedieť vybrať. Koniec augusta prináša stále pre nás dosť kultúry, aby ste si z toho mohli vybrať. Ďakujem za pozornosť a teším sa na budúce.